V dnešnom videjku si ukážeme, čo sa všetko nachádza v Premium. Máme tu domy, auta a tak ďalej. Tak začneme asi od domov. Tu nás tlačíme na toto tlačítko a tu nás sa ukazujú úplne že všetky domy, ktoré si môžete dať za Premium. A ja si napríklad dám tento domek. Je docela pekný. Takže ideme dnu. A je tu výťah. OK, dobre, idem sa koknúť hore. Obývak, kuchyňa. Nachádza sa tu ešte kúpeľňa a posteľ. Ďalej sa tam nachádza ešte dolné patro, na ktorom... OK, tak toto je mega. Toto by som reálne chcel mať doma, takto si lahnem a kúkam TV, OK. Je to počítač, môžeme gambliť. Ešte aj farebná klávesnica, OK. Windows, panda. Postielka, ktorá je mega luxusná. Kúpeľňa a tak ďalej. No a keď som vravel, že domy nie sú všetko, ešte máme tu na auta. Napríklad, tu na tiež môžete stlačiť tú hviezdičku korunku a tu na máte napríklad toto, alebo máte aj iné auto. Napríklad máte tu tieto auta, ale toto už nemáte, lebo to už nie je Premium, to je už dačo úplne že iné. Môžete si tu spawnúť aj napríklad random, dám auto, napríklad toto. OK. Tak toto je rýchlosť. No, není to rýchlosť, ale poriadne auto. Vrčí. OK. A ak máte taký luxusný dom s garážou, ako vidíte, ja môžem jedine zaparkovať tu do vody. Jasné, že nezaparkujem. A tak luxusné auto máte takéto veľké. Hlavne, kto mi to ide do auta? Tak napríklad takéto auto. Ak si myslíte, že toto je úplne že všetko, tak sa ešte mýlite. Lebo na začiatku sa nachádza polícia, v ktorej sa nachádza spawner vrtuľníkov a stíhačiek. Tak ja vám ukážem napríklad vrtuľník. Takže ideme hore. Let's go. Jo, a tu môžete si spawnúť tieto. Tak ja si spawnem napríklad tento. A ideme, jupi. Inak som jednu vec zistila, že normálne môžete úplne že v pohodičke pristať. OK. Ne, ale ak toto spravíte, no tak ten vrtuľník normálne sa zmizne pod zem. Reálne, čo nedáva vôbec logiku. Ale akože reálne, keby ste pristali a odišli, on tam zostane. Ale keď ho necháte spadnúť z neba, no tak to nezostane. A možno ste si všimli, že vrtuľníky nie sú všetko, sú tam aj stíhačky, na ktoré sa akurát ideme pozrieť. Napríklad tu sú 3 stíhačky, ja dám tuto. OK, tak toto je veľké. Takže ideme na to. Prečo stojíme? Jo, sme vo vzduchu. Aha, OK. Už sa mi dáva dať rýchlosť. Môžete dať maximálnu rýchlosť 200. A stíhačka takisto sa mi zdá, že platí ako vrtuľník. Ráne to spomalím. Spomalím a skúsim pristať. A podľa mňa výhodnejší je vrtuľník. Nie, stíhačka takisto neplatí. Som sa pomýlila. Takže to je môj domek. A počkáme 10 minút a uvidíme, že aké môžeme dať domečky. A medzi tým, keď budeme čakať, ešte vám jednu vec ukážem. Ako vidíte, Premium stalo 275 Robuxov, tak ja som si ešte kúpila toto.
Ono to stalo 30 robuxov a to auta idú oveľa rýchlejšie. Tak ja vám to napríklad ukážem. Keď máte úplne že obyčajný skateboard, no tak tu na hore môžete si dať rýchlosť až na 40. Obyčajne neviem, koľko by to bolo, ale ono to dáva oveľa väčšiu rýchlosť. Napríklad môžete to využiť na tomto. Reálne 40 rýchlosť. Alebo aj na autách. A pôjdete mega rýchlo. A nie že 40, ale 100. OK, ja spavnem toto auto. Tu na hore si môžete navoliť rýchlosť ako všade. Takže ja dám 100. Keby ste chceli ísť rýchlejšie, môžete si toto zakúpiť, ale ja to teraz nebudem zakupovať, lebo mám málo robuxov a neviem, podľa mňa by to bolo zbytočné. Stačí asi za tých 30, ale kúkajte, 100 je mega rýchla. Počkajte, ja sa rozbehnem na takej rovinke a ukážem vám to. Reálne skoro som nabúrala. Trošku som zabočila. OK. Takého som nikde naložila. OK, tak ideme. Tak ja sa rozbieham, ja viem, je červená. Tak ideme! Let's go! Reálne, tak toto je mega rýchlosť. OK. Tak ak by ste chceli sa na niečo spýtať, alebo chcete povedať, že by som mala ďalšie veci povedať o premium vo videu, tak môžete napísať kľudne do komentárov. A ja si tu zatiaľ počkám a potom dám inakší dom. Tak jo, už prešlo 10 minút. A môžeme si spavnúť inakší barák. Tak ja napríklad dáme tento. A kúknime sa, že ako vypadá znútra. Akože reálne, zvonku akože ako nie, ani nie luxus, ale znútra možno. Tak toto je mega veľká telka. OK, tak to som ešte nevidela. Takže ako vidíte, kuchyňa, obývačka. Je to aj výťah. Poďme sa kúknúť hore. Kancelária. To asi tak, kto tu pracuje. Posteľ, typujem, kúpeľňa, jo. OK, takže ideme sa kúknúť ešte vyššie. To už asi najvyššie, OK. Posteľ, šatňa, reálne čo to je? To bude asi radiátor. OK. OK, my tu máme ešte vonku takéto. Jej, máme tu na bazén. Teda výrivku. Nevedela som si spomenúť, ako sa to volá, preto som bola tak dlho ticho. OK, tak tu nám máme záhradu. A tu nám môžeme ešte aj papať. Jo, a ešte tu je miestnosť. Aha, to je kopeľňa. Jo, a ešte sme si neukázali všetky miestnosti, lebo tento dom má ešte tu na takúto miestnosť a táto je asi najväčší luxus. Podľa mňa najväčší luxus je táto posteľ. Neviem, ako vy, ale môžete napísať do komentárov. To je tiež telka. Tak tu je garáž, docela veľká. Tajný vchod von. Možno to nie je ani tajný. OK. Takže toto je asi z dnešného videa všetko. A ak chcete, tak napíšte do komentárov, aké videjko by som ešte mala natočiť. Alebo môžete napísať aké rady, alebo nejak tak. Alebo môžete napísať dačo o premium, čo ešte viete a čo som tu nespomenula. Takže ak chcete, napíšte, ak nie, nemusíte. Nezabudnite dať like a odber, takže uvidíme sa na budúce.